Dobrý deň, vážený klient. Moje meno je Milan Dúbrava a v našej spoločnosti Patriot Group pracujem ako projektový manažér. Spoločnosť Patriot Group sa špecializuje na správu, vymáhanie a riadenie pohľadávok. Pohľadávky vymáhame pre právnické, tak aj pre fyzické osoby. Komunikáciu s dlžníkmi vedieme elektronicky, administratívne aj osobne a poskytneme vám kompletný servis aj v takých prípadoch, kde sa nedá vyhnúť súdnemu alebo exekučnému vymáhaniu pohľadávky. Našou devízou je solidnosť, diskrétnosť, promptnosť a maximálna efektivita. Dbáme predovšetkým na zachovanie dobrých obchodných vzťahov a dobrého mena našich klientov. Hlavným cieľom našej spoločnosti je spokojný klient, ktorý sa domohol svojej čiastky. Čím sme iní? Na rozdiel od iných spoločností zaoberajúcich sa vymáhaním pohľadávok, nie sme inkasnou spoločnosťou, ktorá rozosiela výzvy. Hlavnou náplňou našej činnosti je poradenstvo, reálna práca v teréne a osobný kontakt s dlžníkmi. Takýmto spôsobom získavame aktuálne, presné informácie o dlžníkovi a preto vieme zvoliť najvýhodnejší postup pre uspokojenie vašej pohľadávky. A keďže vieme, že vaše peniaze sú aj váš čas, ponúkame vám spoluprácu s našou spoločnosťou Patriot Group. Ďakujem vám za pozornosť.